Slovensko podpísalo dohodu o pridružení k Európskej vesmírnej agentúre. Čo to znamená, čo všetko to obnáša a čo to prinieslo možno už aj predtým, o tom sa budeme rozprávať s našim dnešným hosťom. Toto je 24 podcast, moje meno je Jano Mečiar a tým hosťom je Šimon Mackoviak z Ústavu experimentálnej fyziky Slovenskej akadémie vied Verejnej výskumnej inštitúcie v Košiciach. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Tak mi napadá taká tá úvodná otázka, prečo my už dávno nie sme členmi Európskej vesmírnej agentúry, veď bratia Česi napríklad, tí už normálne sú štandardnými členmi ESA. Áno, to je veľmi dobrá otázka, ale myslím si, že aj ja osobne to veľmi oceňujem na ESA, že ona sa snaží vlastne to zapojenie tých krajín presne nastaviť podľa toho, aké sú v tej krajine možnosti. A v podstate aj historicky vlastne na Slovensku bol tu určitý potenciál a to zapojenie, len vlastne potrebovali sme ešte to viac rozvinúť a viac na to pripraviť, aby sme voči tej ESA mohli vystupovať ako partner. A myslím si, že práve tento čas už postupne dozrieva a práve tento týždeň došlo k podpisu tejto zmluvy medzi Slovenskou republikou a ESA. Dá sa to chápať tak, že napredujeme v tomto smere, v tých vesmírnych technológiách a vo výskume vesmíru, aj Slovensko. Áno, myslím si, že určite napredujeme a že bola to určite aj nejaká história, ale myslím, že aj tie posledné roky priniesli taký naozaj veľký rozmach v rôznych oblastiach v tomto vesmírnom sektore, čo pre mňa ako človeka z domény, ktorý sa tomu venuje vlastne od malička, je naozaj veľmi pozbudzujúce, lebo naozaj mi sa to osobne veľmi páči, že vlastne po každom smere sa táto domena rozvíja. Čo to vlastne znamená, že budeme pridruženým členom Európskej vesmírnej agentúry? Ako sa to dá vysvetliť? Som spomínal, že tento týždeň došlo k tomu podpisu. Teraz bude nasledovať schválenie tejto zmluvy v Slovenskom parlamente a následnej ratifikácii pani prezidentkou. Ak to prebehne úspešne, čo by malo nastať na jeseň, tak sa staneme de facto týmto pridruženým členom Európskej vesmírnej agentúry, čiže ESI. A konkrétne to bude pre nás znamenať, že vlastne konečne sa budeme môcť priamo zapojiť do jednotlivých projektov, ktoré ESA manažuje alebo ktoré ESA pripravuje. A pre mňa ako vedca to naozaj otvára veľa nových možností. Byť v podstate nielen takým partnerom, ktorý je vlastne na základe nejakej dohody medzi inštitúciami, ale naozaj takým plnohodnotným partnerom pre všetky tieto inštitúcie. Viem, že ESA robí napríklad pravidelne nábor nových členov do svojho kozmonautického oddielu, by som to tak nazval. Znamená to, že keď už budeme pridrženým členom, budeme sa môcť prihlásiť aj my zo Slovenska? Lebo keď bol ten posledný nábor, ja som si tak prezaujímavo sklikol, že teda či, no nedalo sa, lebo teda Slovensko tam nebolo. Áno, nebolo to možné, ale v podstate teraz, keď už budeme asociovaný člen, tak vlastne už by to bolo možné. V podstate na taký rovnaký status toho asociovaného členstva na súčasnosti aj Slovinsko, Lotyšsko a Litva. A mali to aj minulý rok a tým pádom vlastne oni sa mohli zapojiť do toho minuloročného konkursu, ktorý prebiehal. No, pokiaľ viem, aj keď teda toto je novinka, že budeme pridruženým členom Európskej vesmírnej agentúry, novinkou nie je, že Slovensko s Európskou vesmírnou agentúrou už dlhšie spolupracuje. Tuším, od roku 2010, ak sa nemýlim. Áno, v podstate v tom roku 2010 začala takáto prvá fáza, keď sme sa stali určitým pozorovateľom všetkých tých procesov, že ako to v ESA funguje a takisto aj ESA začala vlastne pozorovať, že aké sú vôbec možnosti na Slovensku zapojiť sa do ich programov. Ale tá samotná spolupráca možno na projektoch bola už aj predtým, napríklad konkrétne na našom ústave vlastne pracovalo už na misiách, ktoré boli pred týmto rokom 2010, ale možno, že o tom sa ešte môžeme pobaviť neskôr. Ale tu by som sa povedal, že dôležitou vlastne témou je to, že ESA vyžaduje, aby naozaj tie slovenské nielen vedecké inštitúcie, ale hlavne aj firmy, či ten priemysel, boli pripravené a mohli vlastne sa zapojiť do tých dodavateľských reťazcov a že by naozaj sme mohli plnohodnotne prispievať. Čiže možno, že niekomu sa to môže zdať, že je to pomerne dlhá doba, že je to v roku 2010 a vlastne ešte teraz sa stávame na asociovaný člen, čo ešte nie je ten plný člen, to plné členstvo. Ale si myslím, že je tento čas určite dôležitý na to, aby vlastne aj tie jednotlivé technológie a jednotlivé tie postupy na Slovensku sa pripravili na tie vysoké štandardy, ktoré ESA vyžaduje. Či
Čiže, ak som dobre pochopil, toto nie je len dobrá správa pre vedcov, ale vlastne aj pre slovenský priemysel, že sa môže priamo zapojiť do takýchto projektov, alebo priamo jednoduchšie ako doteraz, tak by som to možno povedal. Áno, aj jednoduchšie, ale aj vôbec zapojiť, lebo v podstate doteraz nebola takáto priama možnosť, aby sa tieto firmy mohli zapájať ako subdodávateľia do rôznych projektov, ktoré sa pripravuje alebo manažuje. A teraz vlastne tá možnosť už vznikne, čiže je to určite obrovská príležitosť aj priamo pre firmy, aby svojimi technológiami mohli prispievať. Tak mi napadá, máme také firmy, ktoré by tými technológiami mohli prispieť k vesmírnym programom? Áno, máme takéto firmy na Slovensku. Hoci som z tej vedeckej alebo akademickej oblasti, že vlastne nezaujíma hlavne tá veda, ale samozrejme, že máme kontakt aj s takýmito firmami. Myslím, že dôležitou udalosťou bolo, že minulý rok vznikla na Slovensku Slovenská vesmírna kancelária a jej úlohou je práve spravovať ten celý vesmírny ekosystém na Slovensku, čiže prepájať aj ten akademický sektor a ten priemyselný sektor. A v ich správe som čítal, že vlastne aktuálne máme na Slovensku viac ako 40 firiem, ktoré vlastne sú schopné prispievať do tohto vesmírneho priemyslu. No ale asi si pod tým nemôžeme predstaviť, že budeme mať teraz, ja neviem, niekde na kraji mesta továrne, kde sa budú vyrábať družice a vesmírne lode. Na to treba predsa len ešte trošku vyššiu úroveň, ale skôr sa budú riešiť jednotlivé komponenty do jednotlivých vesmírnych misií. Áno, presne tak sú to buď komponenty, ale takisto vlastne je to aj práca s dátami, takisto rôzne softverové riešenia, či naozaj je tam veľmi široké portfólio tých rôznych produktov a služieb, ktoré Slovensko môžu ponúkať. Vy ste mi dokonca spomínali, že vy sa zaoberáte u vás na ústave, dobre som to pochopil, umelou inteligenciou pre využitie práve vo výskume vesmíru? Áno, áno. Lebo je to téma, ktorá mňa osobne veľmi zaujíma a vlastne vidím to, že aj v samotnej vede je umelá inteligencia a strojové učenie veľmi užitočný nástroj, pretože ak si uvedomíme, aké obrovské množstvo dát je už momentálne generované jednak vesmírnymi misiami, ale takisto aj pozemnými meraniami, tak v podstate už stráca prestávať byť možné, aby to bolo riadené priamo iba ľuďmi. A tie algoritmy umelej inteligencie sú naozaj veľmi užitočné práve pre automatickú analýzu dát, pre pripravovanie rôznych predikcií, pre prácu s obrazovými dátami. Naozaj sú veľmi efektívne a vlastne aj minulý rok nám vyšlo niekoľko článkov, kde sme ukázali, že priamo vo výskume ako tieto algoritmy strojového učenia vedia byť veľmi efektívne a veľmi užitočné aj pre vedeckú komunitu. A vedeli by ste nám nejaký taký príklad uviesť z tých článkov, taký, ktorý by sme pochopili aj my, bežní smrteľníci? Taký veľmi zaujímavý algoritm, ktorý sa nám podaril, bola vlastne automatická segmentácia štruktúr na Slnku. Ja celkovo sa zaujímam, takú tému sa volá, že kozmické počasie, čiže to vplyv Slnka na našu Zem. A preto vlastne ak chceme vlastne predpovedať to, čo sa bude diať na Zemi, tak potrebujeme najprv dobre rozumieť tomu, čo sa deje aj na Slnku. A je niekoľko satelitov, ktoré so Slnkom pravidelne snímajú. A v podstate nie je možné, aby v podstate ľudia nejak teraz každú jednu snímku identifikovali a analyzovali, a preto vlastne sme natrénovali algoritmus, ktorý dokáže automaticky segmentovať konkrétne štruktúry na tom Slnku. A takto vlastne automatickým spôsobom nám poskytovať informácie, ktoré presne nás zaujímajú. Lebo je niekoľko NASA aj ESA misií, ktoré snímajú Slnko, a sú to naozaj rozlíšenia niekoľko sekúnd, a teda niekoľko pár sekúnd, kedy dávajú stále nový obrázok, a sú to obrovské gigabajty dát, ktoré naozaj človek nevedel sám spracovať. Čiže viem si to predstaviť tak, že umelá inteligencia prehliada tie obrázky jeden za druhým, a ak tam je niečo zaujímavé, tak upozorní človeka, že toto by možno stálo za bližšie skúmanie. Áno. Dá sa to tak pochopiť? Áno, presne tak, plus vlastne sa to dá nasadiť aj do takého reálneho, do využitia v reálnom čase, čiže v reálnom čase vlastne tá umelá inteligencia sleduje tie snímky. Hej, a vlastne rovnosť tých obrazových dát vie extrahovať to, čo je vlastne potrebné, a vie vlastne nás ďalej upozorniť
že aha, toto je zaujímavé a že hneď môžu spolu ďalšie procesy na to nadvezovať. No, toto sme trošičku odbočili, aby som sa predsa len vrátil k ESA a Európskej vesmírnej agentúre, aktivitám, ktoré už Slovensko má za sebou s tou Európskou vesmírnou agentúrou. Ja neviem, kedy spomínali sme, že v roku 2010 sa Slovensko zapojilo do spolupráce. Čo bola taká prvá misia, na ktorej sa podielali slovenskí vedci a technici? To vlastne, ako som spomenul, že to bolo také obdobie toho pozorovania, že poznať, ako vlastne tie procesy v ESA fungujú. A potom ďalším novníkom bol rok 2015, kedy sa začal tzv. Program PEX, že vlastne Slovensko sa stalo takým európskym spolupracujúcim štátom. A to vlastne zabezpečilo, že sme sa mohli uchádzať o projekty v rámci PEX víziev. A tam už bolo možné, aby samotné inštitúcie aj firmy na Slovensku navrhli sami vlastne projekt alebo nejakú tému, ktorej sa chcú venovať a ktorá je zároveň pre ESU zaujímavá. A my sme vlastne takto postupne počas týchto jednotlivých vízie získali 7 projektov, na ktorých sme mohli priamo participovať. A týkalo sa to jednak či už výskumu kozmického počasia, ako som už spomínal, a zaujímavou je napríklad participácia na misii JUICE, čo je vlastne veľká európska misia plánovaná ku Jupiteru a jeho ľadovým mesiacom. A práve kolega Jan Balaš vlastne prispel ku konštrukcii detektora, ktorý už je priamo integrovaný do tejto misie JUICE. A vlastne budúci rok by mala táto misia štartovať. Čiže myslím, že toto je určite taká veľmi, veľmi zaujímavá misia a zaujímavý projekt, ktorý sa aj priamo na našom pracovisku Hovoríte JUICE, to znamená, to je tá sonda, ktorá má skúmať tie veľké Jupiterové mesiace. Čo je pre vedcov na tých mesiacoch také zaujímavé? Zaujímavé je, že vlastne samotné, aj keď z pohľadu vlastne tohto detektora, ktorý som nás pripravoval, vlastne samotné to magnetické pole Jupitera a vlastne to radiačné prostredie, že naozaj to množstvo častíc, ktoré vlastne cestujú aj cez ten satelit, alebo keby sa tam nachádzal človek, že naozaj je tam veľa nebezpečných častíc, ktoré by v podstate pre človeka boli životo nebezpečné. Čiže to samotné prostredie je veľmi zaujímavé, lebo takéto podmienky vlastne v blízkosti Zeme nemáme. A ďalej, čo sa týka konkrétne tých ľadových mesiacov, tak zaujímavé je skúmať tie jednotlivé podmienky, ktoré sa tam nachádzajú. Pretože je to téma, ktorá je doposiaľ veľmi slabo preskúmaná, že zaujíma nás to, aké je to zloženie, aké sú tam tie podmienky, že je to niečo úplne niečo iné oproti tomu, na čo sme zvyknutí na Zemi. Pokiaľ viem napríklad o Európe, o mesiaci Jupiterovom, sa špekuluje, že pod tým hrubým ľadom, ktorý je na povrchu, by sa mohol ukrývať obrovský celomesačný oceán, v ktorom by mohli byť celkom zaujímavé podmienky. Áno, áno. Teoreticky je to možné, ale zatiaľ je to všetko v podstate postavené na určitých predpokladoch a tie predpoklady je potrebné potvrdiť, preto je aj tá misia potrebná, že viete, to funguje tak, že stále je potrebné vykonať experiment, aby sa tie predpoklady mohli potvrdiť alebo vyvratiť. No, na to poslúži aj tá misia JUICE, o ktorej ste hovorili, ale spomenuli ste tam meno aj Jan Balaš. Pokiaľ viem, on a jeho tým sa podielali aj na tej slávnej misii Rosetta, alebo Rosetta. Tiež to bolo v rámci spolupráce s Európskou vesmírnou agentúrou. Áno, áno, presne tak. A práve táto misia aj Rosetta, alebo predtým ešte Double Star, alebo ďalšia misia Bepi Colombo, všetko to bolo, vlastne tá naša participácia vlastne také sprostredkovaním, či už cez univerzitu v Írsku, v Dubline, alebo cez Švédsky inštitút kozmickej fyziky. Že vlastne my sme sa takto sprostredkovanie vedeli na tom podieľať, ale práve vďaka tým prístupovým konaniam, to vlastne na tej misii JUICE sme už vedeli vlastne cez ten program PEX už priamo byť napojený a do budúcna vlastne aj cez tú participáciu v ESA budeme už priamo na tom pracovať. A ak by som sa vrátil ešte k tej Rosette, bol to naozaj veľmi zaujímavá misia, tam ako ten moment, keď vlastne dorazila tá misia ku komete Churyumov Gerasimenko, naozaj sa dostala na jej orbitu a potom po mesiaci vyslala ten lander, ktorý na tej komente pristal, že je naozaj aj pre mňa osobne je to obrovský technologický počin, ktorý vlastne ESA sa podaril. A to viac je to motivujúce, že práve aj kolegovia
našou ústavou, Jano Baláš a Igor Strhársky, že na tom osobne pracovali, že konkrétne na jednom module, ktorý zabezpečoval tú komunikáciu medzi hlavnou družicou Rosettou a tým pristávacím modulom. Ak si dobre spomínam, vtedy sa to prirovnávalo k pupočnej šnúre, že to bolo naozaj že tak, že fyzicky nejaká šnúra medzi tým hlavným modulom a tým pristávacím modulom, ktorý sa potom odpojil a zamieril k tej komete. Áno, a vlastne potom musela prebiať radiová komunikácia medzi týmito dvoma komponentmi a vlastne na tom procesore sa pracovalo aj tu u nás v Košiciach. No ono sa to možno povie tak jednoducho, že šnúra, tak ako to nie je predsa problém na jednej strane, konektor na druhej, ale tie podmienky v tom vesmíre sú absolútne pre nás pozemšťanov nepredstaviteľné, čiže ono ten vývoj aj takýchto naoko jednoduchých vecí asi zaberie veľa času a veľa experimentovania. Áno, áno, presne tak. A ak si uvedomíme, že práve aj táto misia Rosetta bola špecifická v tom, že ona štartovala myslím, že v roku 2004 a dorazila ku komete v roku 2014, čiže to bolo 10 rokov, kedy tie komponenty vlastne museli zvládnuť všetky tie podmienky, tie extrémne podmienky, ktoré pozme panujú a vlastne začať byť funkčné práve už po týchto 10 rokoch, kedy vlastne aj v bežnom svete vieme, že malé ktoré komponenty takto dokážu dlho fungovať. Čiže naozaj je potrebné, aby to bolo detailne jednak pripravené, ale aj otestované. A našťastie vlastne všetky tieto časti fungovali bez problémov. Možno to vieme predstaviť tak, že skúsme teraz vyťahnuť nejaký telefón spred 10 rokov a skúsme ho zapnúť, či sa prebudí a či sa a to je na Zemi v celkom príjemnej a pohodovej atmosfére. Spomínali ste ďalšiu vec, Bepi Colombo. To je ďalšia zaujímavá misia. Tá je, ak sa nemýlim, ešte už je vo vesmíre, už je na ceste, ale ona mierí k Merkúru, áno? Áno. A akým spôsobom sa tam slovenskí veci podielali na tejto misii? Proste táto misia by mala doraziť k Merkúru, myslím, že od nejaké 3-4 roky. Myslím, že asi od 3 roky. Lebo aj keď sa blížime ku Merkúru, čo je veľa bližšie ako napríklad Jupiter, tak ten manéver je pomerne komplikovaný, aby sme sa dostali na tú orbitu. Aj tam boli vlastne kvôli tým rôzne gravitácie, aby tam naozaj boli dodržané všetky tie parametre, ktoré sú potrebné. Čiže ten prílet ku Merkúru sa ešte len očakáva. A konkrétne u nás sa pracovalo na takom návrhu mechanických komponentov pre jeden detektor. Vlastne, ktorý bude tiež skúmať tie podmienky, ktoré sa nachádzajú okolo Merkúru. Merkúr je zaujímavý zasa pre vedcov tým, že je vlastne asi najmenej preskúmanou planetou slnečnej sústavy. Okrem tých extrémne vzdialených, ako ja neviem, Urán, Neptún a tak ďalej. Ale pri Merkúre sa doteraz žiadna sonda nejak veľmi neangažovala, pokiaľ si dobre pamätám. Áno, áno, je to tak, že tiež vlastne už tá samotná blízkosť prísunku robí tie podmienky o dosť náročnejšie a takisto aj dostať sa na tú orbitu aj kvôli tej malej gravitácii, ktorú Merkúr samotný má. Čiže vlastne si to vyžaduje naozaj dobré plánovanie a presné výpočty. Takže že nebolo to jednoduché pripraviť túto misiu, ale zatiaľ vyzerá, že je všetko v poriadku a všetky tie manévre, ktoré sa mali zatiaľ udiať, tak boli úspešné. Čiže myslím, že to na dobrej ceste. Mi napadá, tak počas takejto dlhej cesty vesmírom sa tie komponenty priebežne testujú občas, že či všetko funguje počas cesty? Áno, áno. Sú také procedúry na to, aby sa to otestovalo a práve napríklad prelety, či už bolo minulý rok popri Zemi alebo popri Venuši, vlastne na nejaký čas sa tie prístroje zapnú a aby sa vlastne už vtedy sa dajú robiť jednotlivé merania, napríklad keď bol to tesné približenie pri Venuši, tak už to sú vlastne cenné informácie pre vedcov. Čiže jednak to slúži na získanie týchto dát, ale takisto pritom sa aj otestujú tie komponenty i funkčnosť, či vlastne všetko je nominálne, tak ako sa predpokladá. No a tvorcovia týchto systémov, teda aj tí zo Slovenska, majú potom prístup k týmto všetkým informáciám, že v akom stave to je, ako sa to nachádza, či je nejaký problém, nie je. Majú priebežne prehľad o tom, ako sa ten ich výtvor v tom vesmíre správa? Áno. Áno, je to dostupné, ale opäť cez sprostredkovateľov, tým, že vlastne sme neboli ešte tí plní členovia alebo aspoň tí asociovaní členovia ESA, tak vlastne nie sú tie dáta sprostredkované priamo z ESI, ale vlastne cez spolupracujúcu univerzitu alebo spolupracujúci inštitút.
vlastne tak sa k týmto informáciám viem dostať. Ale keď sa vlastne celkom bavíme o tej účasti ESA, tak toto bude obrovská pridaná hodnota, že vlastne naozaj budeme plnohodnotnými partnermi a že všetky tieto dáta, ktoré sú určené pre členov ESA, vlastne tak ukrajní k ním bude mať prístup. Mm-hmm. No toto boli misie, ktoré už boli, alebo už sú na ceste, alebo chystajú na cestu, alebo už sú v podstate hotové, pripravené. Existujú nejaké programy alebo misie v rámci Európskej vesmírnej agentúry, do ktorých sa Slovensko ešte len chystá zapojiť? Alebo možno niekde tak v úvodzovkách, že v tajnosti sa už na tom pracuje? Áno, sú také to misie. Jednu misiu, ktorú som možno spomenul, je veľmi zaujímavá. Je to misia Vigil. A je to zvlášť pre mňa zaujímavá misia, lebo je to misia zameraná práve na to kozmické počasie a na to monitorovanie tých vzťahov medzi Slnkom a Zemou. A ten štart je plánovaný v druhej polovici tohto 10-ročia. Čiže nie o niekoľko rokov, ale už vlastne už teraz sa intenzívne na tejto misii pracuje. A väčšina tých vecí už je vlastne rozdelené, že kto má na čom pracovať, ale máme veľký záujem, aby sme mohli priamo pracovať na tých dátach a myslím, že tam vlastne veľký priestor aj pre tie naše algoritmy umelej inteligencie, pretože no, táto misia bude produkovať veľké množstvo dát a vlastne má to byť ako určitý strážca, ako hovorí vlastne ten názov tejto misie, že strážca vlastne Zeme a chrániť ju pred určitými hrozbami, ktoré z vesmíru tam môžu prísť. S tými hrozbami súvisí aj ten program, o ktorom sme zatiaľ nehovorili, ale tiež ste mi ho prezradili, že sa už podielate v rámci, alebo spolu s ESA na Space Safety program sa to volá? Áno, áno. Space Safety program je voliteľných programov, ktoré vlastne si krajiny môžu vybrať, ktoré chcú prispievať. My by sme boli veľmi radi, aby si Slovensko vybralo tento program, pretože je veľmi úzko prepojený s tým, čomu sa aj odborne venujeme. A tento program je zameraný na vlastne ochranu našu Zeme pred rôznymi hrozbami z vesmíru. Či už sú to práve kozmické počasie, ktoré som spomínal, ale patria tam aj ohrozenie Zeme pred nebezpečnými blízkozemskými asteroidmi alebo nejakými telesami, ktoré by mohli potenciálne ohroziť našu Zem. A takisto aj chrániť vlastne orbitu našej Zeme pred kozmickým odpadom, čo je veľmi taká moderná téma. A veľmi, veľmi horúca a veľmi dôležitá. Aj na Slovensku máme expertov, ktorí sa tomuto venujú. A je to určite veľmi dôležité vlastne správať sa k vesmíru tak, aby to bolo do budúcnosti udržateľné. Že aby sa nedostali komponenty alebo časti ľudský vytvorený telies, ktoré budú vlastne v budúcnosti pre nás nesnávých nebezpečné. Čiže vlastne toto je tiež veľmi dôležitá téma. Čiže problém udržateľnosti už pomaličky dosahuje až na obežnú dráhu okolo Zeme, dá sa to tak povedať? Podľa toho, čo hovoríte. A v rámci toho programu Space Safety, teda program vesmírnej bezpečnosti, tam ide o monitorovanie všetkých tých telies, ktoré sa tu motajú vo väčšej či menšej blízkosti, sledovanie ich? Áno, sledovanie všetkých tých hrozieb, či nie len telesa, ale rôzne tie javy, ktoré môžu ovplyvniť našu Zem, či vlastne aj slnečné aktivity. A je na to monitorovať a snažiť sa to predpovedať. Ja tam vlastne, tam je veľmi kľúčová úloha práve pre vedcov, že ak chceme jednotlivé javy predpovedať, musíme im najprv dobre porozumieť, lebo bez toho, aby sme im rozumeli, tak len ťažko budeme to vedieť nejako predpovedať. Čiže je tam veľký priestor aj pre samotný základný výskum, lebo je tam ešte mnoho javov, ktoré nie sú dostatočne preskúmané a to osobne aj pre mňa je veľmi zaujímavá téma. No a presne, týmto sme sa tak plynulo v podstate dostali k tej takej tej možno základnej otázke pre bežného človeka, čo z toho, že Slovensko bude pridruženou krajinou Európskej vesmírnej agentúry, bude mať bežný človek? Čo mu taký vesmírny výskum môže priniesť? Ja si myslím, že celkovo vesmírny výskum má oveľa väčšie dôsledky pre modernú spoločnosť, ako si možno ľudia bežne uvedomujú. Že naozaj, keď si uvedomíme ten pokrok v technológiách za posledných 50 rokov, tak naozaj je tam veľký posun a práve množstvo technológií je v súčasnosti závislých od jedného od vesmírnych satelitov, ale aj od vesmírnych technológií. Že naozaj, keď už hovoríme o súčasnej doprave, alebo aj o poľnohospodárstve, alebo o finančných trhoch, všetky vlastne aj tieto bežné súčasti života
sú naozaj veľmi závislé od vesmírnych technológií, napríklad čo sú tu navigačné družice, ktoré sú dôležité nielen pre určenie polohy, ale napríklad pre presné určenie času. Že práve tento presné určenie času je napríklad pre rôzne finančné transakcie veľmi dôležité. A práve ak sú ohrozené tieto kozmické komponenty, tak vlastne potom to môže mať veľmi negatívny vplyv aj na širokú bežnú spoločnosť. Preto aj mňa osobne táto téma space safety veľmi zaujíma, lebo môže to mať veľmi ďaleko siahle dôsledky. Ako keď, myslím, že sme to už v jednom podcaste rozoberali s kolegom z inej inštitúcie, keď to Slnko náhodou trafi svojou erupciou Zem, respektíve teda jej blízke okolie, tak to môžeme veľmi, veľmi pocítiť, či už v komunikácii, v zásobovaní elektrínu a v podobných veciach, že môže byť z toho naozaj veľký problém. Áno, presne tak. Že, napríklad pred 200 rokmi by to pre ľudstvo vlastne nepredstavovalo až také nebezpečenstvo, ale v súčasnosti, že naozaj keď tie moderné technológie, ktoré dennodenne používame, sú tak veľmi závislé na tých, práve na kozmických technológiách, na prenose signálu, na rádiovej komunikácii, tak v súčasnosti naozaj pre nás to má v súčasnosti veľmi veľký význam. A nehovoriac o tom, že koľko z toho, čo kedysi bolo špičkovou vesmírnou technikou, dnes používame v bežnom živote, ale to by sme mohli rozprávať potom ešte áno. Ďalšiu polhodinu, predpokladám áno. Na túto tému. Áno, presne to je taký veľmi taký pekný vlastne príklad takého byproduktu, že nevyvíjate niečo kvôli tomu, že to že chcete dať do bežnej praxe, ale vlastne sa využíva pre konkrétne nejaký účel, možno, že využite vo vesmíre, až následne, možno, že po pár desiatkách rokoch alebo po niekoľkých rokoch sa ukáže, aha, že je to bežná, že je to dobrá vec, ktorá sa dá aj bežne pre ľudí používať. Čiže áno, to je ďalší efekt, ktorý prinášajú tento výskum. Môj obľúbený príklad je, tuším, suchý zips. Ten vznikol pre misii Apollo, ak sa nemýlim. Dnes ho používame všade. Dobre, čiže podľa toho, čo hovoríte, to, že Slovensko sa stane ešte len, áno, ešte sa to musí schváliť, pridruženou krajinou Európskej vesmírnej agentúry, je dobrá správa pre vedcov, technikov, pre priemysel, ale aj pre bežných ľudí, ktorí sa na ten vesmír možno pozerajú len takto zo Zeme. Áno, určite, presne tak. Tak, ďakujem veľmi pekne za rozhovor a držím palce v ďalšej práci. Aj ďakujem, všetko, s vami.